Človek je rád v spoločnosti druhých ľudí a v príjemnom prostredí, ktoré je vytvorené s dobrým úmyslom. Takým je určite aj športový klub pani Jany Bielik, ktorá sa ako žena podnikateľka rozhodla pomôcť práve ženám. Spokojné členky tohto klubu ju prihlásili do súťaže Podnikateľka roka, na ktorej získala špeciálnu cenu poroty. V oblasti športu má pani Bielik s podnikaním už 12-ročné skúsenosti v Rakúsku a na Slovensku si pred 2 rokmi začala plniť svoj podnikateľský sen. Som sa rozhodla založiť si, lebo som vždy o tom snívala, to bol vždy môj sen, založiť si nejaký vlastný športový klub a môjim cieľom je spokojnosť žien, pretože si myslím, že ženy na Slovensku takisto sa začínajú už starať o seba, i keď ešte v porovnaní s mužmi viac mužov cvičí ako žien. U nás to je skôr tá motivácia zdravia a krásy. Všetky chceme byť zdravé a krásne a aj šport je jedným z aspektov, ktoré ženám k tejto kráse a k zdraviu napomáhajú. Keď ste spomenuli tých mužov, nedá mi neopýtať sa, dnes je Valentín. Pomáhajú muži podľa vás ženám v podnikaní a v práci vôbec? Aké sú vaše skúsenosti? Samozrejme som mala podporu v mojej rodine, v mojom manželovi vždy. I keď zo začiatku sme ho museli nasledovať za prácou, pretože súdržnosť a rodinný život mi leží na srdci. Väčšinou som bola ja, ktorá sa pre tú rodinu musela obetovať, ale tým, že deti už odrástli, tak som sa rozhodla, že budem podnikať sama. Samozrejme, po rozhovore s mužom schválil mi túto moju cestu a musím sa priznať, že mi pomáha. Teraz sme si vlastne vymenili na chvíľu úlohy. On prebral väčšiu časť domácnosti. Veľmi rada by som povzbudila aj iných mužov, aby si vážili cestu ich žien a nepodceňovali nás, pretože aj my určite niečo vieme dosiahnuť a prispieť do spoločnosti nejakým dobrým skutkom. To, čo ste vy priniesli na Slovensko pre naše slovenské ženy, nie je len obyčajné cvičenie, je to niečo nové, takže o čom je tento koncept? Mňa veľmi zaujala táto koncepcia tréningová, pretože je zameraná hlavne na ženy. Sme stále zaneprázdnené, máme veľa práce okolo detí, okolo domácnosti a nezostáva nám veľa času na športovanie. A v tom je práve výhoda tohto konceptu, ktorý ponúka ženám 30-minútový tréning. Zárukou úspechu je samozrejme 2 až 3 krát do týždňa prísť si zatrénovať. Môžu prísť kedykoľvek, kedy im to vyhovuje, zaradia sa do tréningového procesu. Sú tu sami sebou, odcvičia si tú svoju tréningovú jednotku. Je tu stále tréner, ktorý sa o nich stará, aby dosiahli svoje vytúžené ciele, pretože každá sem príde s nejakým tým svojim cieľom, snom, či už je to zredukovať hmotnosť, vyformovať postavu, nábrať kondíciu, alebo úplne jednoducho sa dobre cítiť. My sme sa presunuli do cvičebnej miestnosti. Pani Bielik, čo sú to za stroje a na čo slúži táto telocvičňa? Cvičí sa na 8 hydraulických strojoch, kde si vlastne nenastavujete závažie, ale svojou vlastnou silou sa ten stroj prispôsobí a vám dáva odpor. To znamená, podľa toho, ako rýchlo cvičím, taký veľký odpor mi ten stroj dáva. Poďme sa postaviť sem do prostriedka, pretože vy ste hovorili, že je to cvičenie v úvodzovkách do kruhu. Cvičí sa do kruhu, to znamená, že aj tie stroje sú vlastne do kruhu zoradené a sú zoradené tak, že striedate stroj, medzistanovište, stroj, medzistanovište. Sú to inovované stroje, nastavené na naše ženské telo. Trénujeme si problémové ženské partie, každá z nás ich má. Cvičí sa v 40-sekundových intervaloch. 40 sekúnd, to má nejaký efekt? Má to efekt, pretože za tých 40 sekúnd ja na tom stroji môžem spraviť od 15 až do 40 opakovaní. A tým, že ten stroj je hydraulický, tak ja mám vlastne v každom smere pohybu odpor. To znamená, že si za tú krátku dobu precvičím niekoľko svalových partií naraz. Máme tu dámy mladšie, máme tu dámy staršie. Naša najstaršia členka má 72 rokov a veľmi rada si príde zacvičiť do nášho klubu. Vyruším vás pri cvičení, prepáčte. Vy ste tá spomínaná pani, ktorá je v tomto klube najstaršia. Ako viete, že čo máte robiť práve na tomto stanovišti? Bola som poučená, aj mi to bolo ukázané, tak snažím sa to robiť, napodobňujem, ale musím trošku mierniť tie pohyby, aby som si neublížila. Prečo ste sa rozhodli pre práve takýto typ cvičenia? Bolo mi to doporučené. Hľadala som nejaké také cvičenia, ale nechcela som tie fitness centra a podobné záležitosti, reku to už nie je pre mňa. A vládzete toto cvičenie vykonávať? Pomáha vám to? Áno, rozhýbali sa mi svaly a to vlastne aj chcem, aby sa mi tie svaly spevnili, kvôli chrbtici, aj kvôli kolenám. Moje meno je Zuzana. Priviedlo ma sem odporúčanie mojich kamarátiek a následná túžba zbaviť sa pár zbytočných kilogramov, spevnieť a aj relaxovať v podstate. A funguje to? Áno, lebo pár kil zmizlo, trocha tuku sa premenilo vraj na
na svaly podľa meraní. Ja som spokojná. Čiže aký je postup? Oni vás tu aj na začiatku odmerali, všetky tie parametre? Odmerali, prepočítavajú to cez vek, výšku, váhu, tým pádom odporúčia intenzitu toho tréningu. Čo sa vám tu najviac páči? Veľmi dobrá atmosféra, lebo človek sem príde na 40 minút a niekedy pri tom cvičení ani si nevšimne, ako ten čas ubehol. Veľmi veľa sa tu nasmejeme, takže ja vždycky s dobrým pocitom odchádzam domov. Vy stále teraz stepujete doslova do písmena. Robí vám nejaký cvik problémy? Určite sú tu stroje, ktoré sú medzi členkami a aj mnou menej obľúbené. Sú to špeciálne stroj, kde sa robia také polodrepy a potom, kde sa závažie dvíha nad hlavu. Možno bol pre vás inšpiratívny spôsob cvičenia, možno samotná podnikateľka Jana Bielik, ktorá sa počas cvičenia stará o pohodu a dobrú náladu v spomínanom športovom klube.